večer, vážený pedagogický zbor, milí rodičia, spolužiaci, hostia. Dovolte, aby sme vás privítali v mene celej triedy 4. D na našej stužkovej slávnosti odboru programátorov rábacích strojov a zariadení a mechaniky a elektrotechniky. Sme radi, že ste si tento slávnostný večer prišli užiť s nami. Je to výnimočný deň pre nás všetkých. Dnes nám pribudne na oblečení zelená stužka plná nádej mladých ľudí, ktorí vstupujú do života pripravení na každodenné starosti i radosti. Veríme, že sa dobre zabavíte, že sa budete cítiť v našej spoločnosti príjemne a na tento večer budeme všetci spomínať dlho a v dobrom. Tak ešte raz prajeme pekný večer a príjemnú zábavu. Sála už plná je, vlní sa, chvíľa čakania. Kvaplová krásna sieť, raz v žití otvorená, raz v žití videná. Jak izba 13. Jak izba 13, v ktorej strom života sa báne rozrastá. V tom hudba ozve sa, tuž, gong a takty znám. O, tiché slávnostno tajomné pripínanie. Okamih, postoj, neutekaj. Si taký krásny. Modávnou stupou zelenou nám srdcia spúta. Takáto chvíľa si patričnú hudbu pýta. Je posledný náš ples, je naša stužková. Potom už príde čas života, otvoriť tú 13. izbu. Vrzgajúc, stužka povolí, princezné místo. Hrá v ceste, ako rozprávka, zakolísanie na hlavu. Prídu aj časy, keď potkneme sa a dotkneme sa zemi. Koniať na kladku, dozrievka. Vážená pani riaditeľka, vážená pani zástupkyňa, milí učitelia, drahí rodičia, spolužiaci. Dnes nám prišlo zelené stužky a každý, kto nás uvidí na ulici, si povie: aha, matura. Slovo maturát vyjadruje oveľa viac ako len študent 4. ročníka. Znamená to dospelého človeka, vyzretú osobnosť, ktorá je pripravená a schopná zvládnuť stresové situácie. Sme mladí ľudia s osobitným charakterom, ktorí smerujú k samostatnosti a vlastnej budúcnosti. Na formovaní našich osobností sme sa vo veľkej miere podielali aj vy, milí učitelia. Dennodenne sme prichádzali s vami do kontaktu, získavali sme od vás nielen nové informácie a vedomosti, ale hlavne sa naučili byť ľuďmi. Sľubujeme vám, že na maturite sa budeme snažiť čo najviac, aby sme ukázali, čo ste nás naučili, a tiež dúfame, že sa potešíte, keď nás uvidíte ako slávne osobnosti v novinách alebo v televízii a poviete si: áno, toho som učil, ten bol naozaj výnimočný. Vaše povolanie je ťažké, no krásne, práve kvôli chvíľam, ako je táto. Vážený pedagogický zbor, ďakujeme, že ste nás celé 4 roky snažili pripraviť na vstup do života. My sme vám často odplácali neporiadnosťou, študentskými výstrelkami či aroganciou. My sme vám často osobitne ďakujeme smeruje našej triednej učiteľke pani Uhreckej, ktorá s nami zažila možno viac zlého ako toho dobrého. Ďakujeme jej, že nám venovala veľa zo svojho voľného času, dala nám veľa rád do života a snažila sa z nás vychovať slušných ľudí pripravených na život. Občas aj prižmurila oči nad našimi študentskými výstrelkami. Je nám ľúto, že si to uvedomujeme až teraz. Taktiež sa chceme poďakovať našim maminám a otcom. Stojíme tu dnes pred vami a vieme, že bez vašej starostlivosti, trpezlivosti, cenných rád a nekonečnej rodičovskej lásky by sme to nedokázali. Sme tu dnes s nami a určite ste na nás aj trošku hrdí, aj keď sa už budeme snažiť kráčať sami. Vždy zostaneme vašimi deťmi. Vám, drahí rodičia, patrí naša najväčšia vďaka. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie a že túto chvíľu budeme prežívať spolu s nami. Prosím pani riaditeľku Strednej odbornej školy technickej v Tlomačoch, inžinierku Janu Mrázovú, a našu triednu učiteľku pani inžinierku Andreju Uhreckú, aby pristúpili k slávnostnému aktu dekorácie a zároveň ich prosím o slávnostný príhovor.
vážení rodičia, ctení hostia. Svetlá zhasli, hlasy stíchli a sálou onedlho znie už len tiché Gaudeamus. Napätie a vzrušenie je všade okolo nás. Nastala chvíľa, na ktorú sme všetci túžobne čakali už niekoľko týždňov. Predovšetkým vy, milí naši študenti, je to chvíľa oslavy mladosti. Vo vašich srdciach plápolajú ohníčky nedočkavosti a v očiach vašich rodičov sa lesknú slzy dojatia. Pre nás, pre pedagógov, je radosťou a potešením dívať sa dnes do vašich tvárí. Akékoľvek slová sú teraz zbytočné. Premohli nás všetkých myšlienky, pocity, spomienky. Pozerajúc na vás, spomínam aj ja. Spomínam na 2. september v roku 2012. Vtedy na našom školskom dvore stáli ustráchaní, malí, neposední prváčikovia. Čakala ich nová škola, nové prostredie, noví spolužiaci, noví učitelia. Čo je to prax, technológia, programovanie, tisíce otázok? Kde je učebňa strojárskej technológii? Čas plynul a vy ste si zvykali na nás, na prostredie, na predmety. Často ste skúšali. Ráno nám meškal autobus. Zabudol som si prezúvky. Písomka z angličtiny či nemčiny. Joj, aký som chorý. V škole je zima, hurá, petícia a ideme domov. Zistili ste, že stredná škola nie je len štúdium, školské povinnosti, písomky, domáce úlohy, ale aj vzácne priateľstvá na celý život. Počas štúdia ste spoznali mnoho krásnych miest a mnoho nových ľudí. A zda ste pochopili ešte jednu dôležitú vec. Roky na strednej škole sú tie najkrajšie, bláznivo romantické, bezstarostné. A čas plynul. Dnes tu stoja pred nami krásni páni a aj jedna dáma. Hovorí sa, že človek nemôže dospieť zo dňa na deň, no dnešný večer ako by výnimka utvrdzovala pravidlo. Vaše predstavy o vlastnej budúcnosti nadobúdajú reálne obrysy. Už teraz viete, čo pre vás v živote bude dôležité, čo by ste v ňom chceli dokázať, akým smerom sa mienite uberať, aké sny si budete chcieť v živote časom splniť. Zelená skúška, ktorú dostanete od svojej triednej učiteľky, vám otvára bránu do sveta dospelých. Dnes je to poprvýkrát, čo zažívate tento pocit. Veď byť dospelým je krásna vec. Nemusíte dostávať žiadne príkazy, zákazy, o všetkom si rozhodujete sami. No byť dospelým znamená v prvom rade postaviť sa na vlastné nohy, ustáť každú i tú najťažšiu životnú situáciu a hlavne niesť so sebou zodpovednosť. Milí moji maturanti, mikrofón nám nejak slabo funguje, takže pôjdeme bez. Nie je to tak dávno, čo sme sa prvýkrát stretli na pôde našej školy 2. septembra. Sú to presne 3 roky, 2 mesiace a 4 dní. Začínali sme v trošku väčšom počte, ako sme tu teraz. Postupne sa od nášho kolektívu odpájali žiaci, ktorí nezvládli náročnosť štúdia v maturitných odboroch, alebo sa im nechcelo učiť. Dovolte mi, aby som sa pripojila ku krásnym slovám pani riaditeľky a na tomto mieste vyjadrila len jedno jediné želanie, ktoré ako vaša triedna mám. Aby ste v deň slávnostného odovzdávania maturitných vysvedčení všetci, ako tu teraz stojíte, prišli a opúšťali brány našej školy s úsmevom na tvári a maturitným vysvedčením pod pazuchou. Aby vám zelená stužka nádeje, ktorú vám teraz idem pripnúť, na tejto ceste priniesla veľa, veľa šťastia.
Vážení učitelia, drahí rodičia, milí žiaci. Na začiatok mi pripadla taká milá úloha predniesť prípitok. My všetci máme v živote dni, ktoré pre nás budú nezabudnutelné. Určite tento nebude výnimkou u každého z nás. Vážený učiteľský zbor, v prvom rade sa vám chcem poďakovať za tieto 4 roky, počas ktorých ste naše deti pripravovali na ich prácu alebo štúdium a robili pre nich všetko, aby každá prekážka v ich živote bola len ďalším problémom, ktorý hravo vyriešila. Určite ste mali aj zo pár nemilých chvíľ, ktoré vás stáli dosť úsilia a neboli pre vás ľahké, no zvládli ste ich. Ďalší prváci, ktorí sa akoby lusknutím prsta zmenili na štvrtákov, kde stoja pred vami pripravení čeliť novej budúcnosti. Tu pred vami stojí 14 trňov a 1 ružička, čo sa tešia z ich úspechov, ktoré počas tohto štúdia dosiahli. Tí, ktorí počúvajú vaše rady a riadili sa nimi, možno im aj vzdorovali, ale nakoniec aj tak pochopili, sú pripravení tento deň absolvovať prvú skúšku ich života. Za všetky tie nervy, úsmevy, klady aj zápory, s ktorými ste sa stretávali, vám aj v mene rodičov a určite aj žiakov ďakujem a prajem vám ešte veľa síl do ďalších rokov prežitých s novými žiakmi. Milí žiaci, je krásne vidieť, ako tu pred nami stojíte v tých pekných oblekoch a krásnych šatách. V tejto chvíli si každý rodič uvedomí, že ich syn, dcéra sú už dospelí a nezdrží sa pocitu šťastia, možno aj smútku, že už naďalej si viete poradiť aj sami, nepotrebujete sa držať ich ruky, oprieť sa o ich rameno a pôjdete svojou cestou, možno trochu klukatou, ale vašou. Nám, rodičom, už len zostáva popriať vám len to najlepšie a veľa šťastia vo vašom živote, aby ste čelili vašim nepriateľom, spoznávali ďalších priateľov a mali život taký, aký ho chcete mať. Želám vám úspešné zvládnutie maturitných skúšok. Preto aj vo vašom mene pripíjam na tento deň, aby bol predčasnou oslavou vášho úspechu. Na zdravie. Krásny vláček pro mámu. Bíska. Já vyprávím, posloucháš, si jsem únavný, nesmíš mě vážně brát. Jen vyprávím a dlouhostí a třeba mám jen chuť, jen tak si dověru lhát. Zahrečíš na neděli, nebo ti váží můj, nikdy nepošlu rád. Nemůže, jak má dětí, to si mě najde svý, pro ní je tak akorát. Nikdo neslyší, když se snaky já jsem zůstal s mámou, neuznala jsem, že se lásky poučí, že to bylo vážné, jsem tak náhle loučí. Já si vím, proč ta stejná láska, ty rozumíš, ty si prýmá láska, s tebou zvám, že je máma blízko, a jsem jí rád.
vyprávím, ty posloucháš, asi jsem únavnej, nesmíš mě tak vážně brát. Jen vyprávím pár hloupostí a třeba mám jen chuť, jen tak si do větru lhát. Snad nebrečíš, to nedělej, nebo ti válčí můj, nikdy už nebudu hrát. Tobě už ne, jen hlavně mít, na světě najdeš si, pro ní jen tak akorát. Nebrečíš, to nedělej, nebo ti válčí můj, nikdy už nebudu hrát. A tím, kterým se nechce, velmi. Že svoj nás si lásku, co se ty dávno věděla. Julia. Julia si slnko svieti. Julia si čarovná. Záhadná očia deti. Krásou sa ti vyrovná. Tvoj pások je zavratý, tam dávno vládneš, jedine ty. Kruh môj pások je zavratý, tam dávno vládneš, jedine ty. Pomeň všetci! Pod bielou alejou, za láskou stílenou, jak sedmikrát svítám, láska svítám pod drsou. Za bielou alejou, nad láskou ztratenou, za pieska slavná pieska, smutnou diar, smutnou diar. Človek sa nemôže stať, keď poviem, že mám ťa rád. Keď poviem, že láska tvoja už pokoja nechce dať. Jedna to nepriadí, ja ti všetko nahradím. Dovolím si dám mojím šťastím najväčším. Zabúdaj, zabúdaj, ale svetom ako smiech. Poslaný noci nezabúdaj, zabúdaj, ako moderný liek. Zabúdaj, zabúdaj, ale svetom ako smiech. Poslaný noci nezabúdaj, zabúdaj, ako moderný liek.
tradíciách princ nazývaný krásny. Som krásny princ. Boli tam aj škaredé sestry. Sme škaredé sestry. A sestra škaredých sestier Popoluška. Som Popoluška. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná, že nemôže ísť na bál. Popoluška, prinies nám slavnostné šaty. OK. Popoluška, prinies nám topánky. OK. Sme také šťastné, že budeme môcť tancovať s krásnym princom. OK. Niečo neskôr. Som taká smutná. Nebuď smutná. Ako si ma nastrašil. Prečo si smutná? Nemôžem ísť na bál. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja to nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja to nemôžem ísť. Ale ty môžeš. OK. Dám ti krásne šaty. Aké sú krásne. Dám ti strákatné ponožky. OK. Dám ti sklenené topánky. Ďakujem, som taká šťastná. Môžeš tam ísť, ale musíš sa vrátiť do polnoci. OK. Neskôr na bále. Som krásny princ a som taký krásny. Si pekný. Viem, zatancujem si s tebou. OK. Ďakujeme. Som taká šťastná. Som krásny princ. Som dobrá bíla. Pardon. Skoro prišla polnoc, zazvonil zvon, bing bam bom. Pardon, ja už musím ísť. OK. Nie, stráčal som topánku. Musím ísť rýchlo domov, aby sa moja topánka nepremenila na úpavu. Stratila topánku. Musím nájsť, lebo sa som sa možný. Nasledujúci deň. Som taká smutná. Som dobrá bíla. Pardon. Potom prišiel krásny princ do domu a bol taký krásny. Som taký krásny. Si krásny. Viem, ste škaredé. Ja viem. Prišiel som topánku. Chcete si ju skúsiť? Je nám dobrá. Ale áno, je nám dobrá. OK. OK. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký šťastný. Vezmem si to na mysl. OK. Ďakujeme. Som taká šťastná. Som dobrá bíla. Žili šťastne a mali veľa detí.
tu už nevábi vojenskú styčí svet. Každý júna chce, aby iba pre ňoho kvitol kvet. Raz vaši, raz naši, nech cestička nepráši, hej. Aby vybrkal svet, som zo sebou spokojný. Nevyzerám veru zle, už je vyhrám bez vojny. Raz vaši, raz naši, nech cestička nepráši, hej. Ako ja rád, vlasy blondiavé, oči do veľa, košula nová z Tuzexu. Uj, čo to za dievka? Oj, dievka, devočka, jak ty voláš? Nastenka! Nastenka! Ja poznám Nastenku, kaká byla, krasivá ja u nás na zéške, takými kartinkami prištendlenými. Čo ty tu delaješ? Beriem, nevidíš? Tak to berieš v dnešnej dobe. U nás automatická práčka. Doma každý má. Ja nemám peniaze na práčku. Odkuda ty ideš? Ja? Idem, ja som Ivan. Ivan na krajší a idem z domu. A mužov lápiť to nie? Nič. Ja? No, kakoj. Ja idem v Čechy do Brna za zarobkami a takú devku si hľadám. Vieš, aké devky? Čechy modernie, také vyholenie, holenie. A ty si taká zarosnutá, noha zarosnutá, hlava zarosnutá. No čo ty akurát si? Tak to ty ideš, cez vás. No cez vás. To vieš, nevystihol som stránkové dni, občanka nevybavená, pas už skončila platnosť. Tak idem cez lež, no čo to padeláješ, nič. A ty čo, Nastenka? Nechačeš ísť so mnou do Čechy, zarobíš peneží, kúpiš automatickú práčku, môžeš prať doma, nie tu? Nie, tu je lepšie. Á, kde s tebou razgovárivať? Šťastnú cestu. Čo to za chyžá? To tá chalúbka na slepačích nôžkach. Chalúbka, poď ku mne. Á, čo ma to tu zobudilo? To si ty, Ivan, poď preč, stráť sa. Chalúbka na slepačích nôžkach, otoč sa k Ivanovi chrbtom, k lesu čelom. Chalúbka na slepačích nôžkach, otoč sa ku mne čelom, k lesu chrbtom. Chalúbka na slepačích nôžkach, otoč sa k